komisie viacej. Predstavíme návrh na schválenie všeobecného záväzného nariadenia obce Dolnyová číslo 3/2012 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Toto je všeobecné záväzné nariadenie, ktoré má asi najviac stráty, pretože ako dobre viete, mali sme v podstate tiež sa tu nič nemení, iba sadzba v návrhu. Bolo 10 eur na občana. Všetky okolité obce, kto má paušálne platený odvoz komunálneho odpadu, má minimálne 16 eur, aj nejaké centy, 500 korún slovenských na občana. My už dlho máme 10 eur, tiež sa to teda tak rapidne zo 100 korún na 300 zdražovalo. V tomto návrhu je 13 eur, ale keď som si dal prepočítať do dnešného dňa, ku koncu novembra, čo my platíme za smete, tak 240 tisíc korún, teda nejakých 8 tisíc eur doplácame na odvoz smetí, čo je v podstate rozpore so zákonom. A pokiaľ my nezdvihneme aspoň na 15 eur, aj keď to je kruté možno pre niektorých občanov a neviem, čo to urobí s neplatičmi zase, ale jednoducho 10 eur je nemysliteľné. To sú za 4 roky volebného obdobia 1 000 000 korún prešustrovaných na smetiach. Takto môžeme opraviť celý kultúrny dom. Takže je v tomto všeobecnom záväznom nariadení navrhnutých 13 eur. Nechceli sme to tak drasticky zvyšiť, ale môj návrh je minimálne 15. Mestá Nové zámky Galanta Šala sú 19,90. Koľko, Žane? Mestá Galanta zámky 19,90, necelých 20 eur. Susedný Bešenové 16,80, alebo teda tých 500 korún, ešte na to dopláca. Ďalej je v tomto všeobecnom záväznom nariadení návrh. To, že štvorčlenná rodina môže mať jednu smetnú nádobu na 2 týždne, sme mali prejednané predtým iba uznesenie a nikto to nedodržiaval v obci. Teraz sa to objavilo vo všeobecnom záväznom nariadení. Teraz je tu taký návrh, čo sme nemusíme vymýšľať, čo je vymyslené. Niekde to majú tak, že obec označí smetnú nádobu svojou nálepkou nejakou, že teda, keď je tam 5 členov rodiny, tak majú označené nálepkami 2, keď sú tam traja, 1. Smetiar ide, zbadá vyložené 3 nádoby, označená je 1, zoberie 1. Musíme niečo s týmto urobiť. Dokonca niekde majú urobené tak, že za túto paušálnu sumu dali 16 eur mali a mali 6 žetónov. Že dali na občanovi 6 žetónov, pokiaľ si ich minul, nekontrolovali smetné náboje, môžu ich mať aj 5. Keď si ich minie, ďalšie žetóny si musí dokúpiť. Vieme, čo bolo so žetónmi našimi. Problém s našimi žetónmi je ten, že sú všetky rovnaké. My by sme museli prácne na každý žetón nalepiť číslo domu, toľko, koľko má členov. Čiže keď sú 4, tak 6×4, 24 žetónov pripraviť a za každý odvoz si zavesiť žetón. Tu ich musíme pracne rozstriediť a keď minie si tie svoje žetóny na ten rok, to je dobrá vec, lebo 6×4, 24, áno, 52 týždňov je, takže 26 zberov máme my vlastne, takže v podstate to je na celý rok, 2 týždne, teda 2 zbery tam chýbajú a kto separuje, tak sa to dá. Len je to tak pracné, že neviem si predstaviť, kto by to triedil, kto by to polepil. A s tým elektronickým zberom, čo na tom pracujú, sa mi ozvali už neskoro. My sme museli VZN-ko dať von 15 dní predtým, oni sa mi ozvali koncom novembra, takže bohužiaľ zase, ale to by malo súvisť, keby sa nám podaril zberný dvor, pretože to súvisí jedno s druhým, aby tie občania to mali kde odviesť. Neviem, vyjadrite sa vy k tomu, v prvom rade k tej sume, fyzické osoby, právnické osoby, to majú za tie 1 100 litrovej. Ešte vidno máme. V prvom rade k tej sume a čo sa vám pozdáva, akým spôsobom dosiahnuť to, aby si tí občania tie smetné nádoby plnili len toľko, koľko ich je. V Galante majú dokonca na 2 týždne 5 jeden smetiar.
ale platia 20 eur. A majú zberný dôvod, samozrejme. Ale komodity zbierame všetky, ktoré sa dajú, ako sa dajú. Na jar vyčistili chlapci vedľa síku, pri kostole celý ten gát. Poďte sa tam pozrieť, ako to vypadá. O tom nebudem hovoriť. O tom, že tu bol kontajner na elektrospotrebiče a odpadnina, to je kosačka v cintoríne, v kontajneri. O tom nebudem hovoriť. Pokiaľ si nevstúpime do svedomia, toto životné prostredie naše mesta bolo nemiesto. Pribúda nás ľudí, pribúda odpadu. A je to protizákonné, aby obec zo svojho rozpočtu doplácala na odpad. Takže otváram diskusiu, toto bude taká asi najdlhšia a vyjadrite sa k tomu, nech sa páči. Aké sú vaše návrhy? Keď sa to zdvihnú, keď sa nemá tak, či tak sa stáva dopláca asi vo toho depočtu. Keď by sme... 8 tisíc, čo sa dopláca. Je to láska matematika, 10 eur krát 1600 obyvateľov, 16 tisíc eur a to počítam, že všetci zaplatia. 1700 eur je mesačná faktúra z Brandnera a plus v lete, keď sú 3 zbery, dlhý mesiac tak to býva 2400, ale plus kontajnery v cintoríne. Preto som do návrhu rozpočtu dal 24,5 tisíca na stojasme. Čiže keď dáme 15, to je 8 pribudne, to je 24 tisíc. Aj tak budeme niečo doplácať, ale tak to už je 500 eur alebo 1000 eur. Dobre, a nie, 8 tisíc. To bohužiaľ, no tak, dane zvyšovať nebudeme, ale tu sa tomu nedáme. Pokiaľ teda chceme urobiť aj v obci veci, ktoré máme v pláne ten kultúrák zachrániť, tak všetko toto nejde, lebo ja neviem, že všetci občania sú takí, jasné, že sa tu separujú kopu tých pláskov, ale je tu veľa aj takých, čo im to je jedno, proste, keď zaplatí 10 eur a my nevieme usledovať tie smetné nádoby, pretože on príde, on nám nemusí doniesť tú nádobu, kúpi si novú nádobu a už vykladá dve. A tak to by musel s tým smetiarom stále niekto chodiť. Preto tento systém nálepek dnes sa pozdáva, že by sme dali, ja neviem, erb obce, vytlačiť už niečo, čo by sa na tú smetnú nádobu nalepilo a tým pádom ten smetiar bude vedieť, že áno, tu môžem zobrať jeden, tu dva, tu tri. No a to ešte nehovorím, že teraz došiel dodatok zmluvy a Brandner zvyšuje aj úložné, aj dopravné. To na tome úložné bolo euro 40 a na dopravnom tiež nejaké. Čiže to je na tone 3 eurá, to je skoro 100 korun. Aj tam to ide hore. A pôjde to hore, pretože to my nie sme jediní. Bioodpad z cintorína by tam ani nemali ísť. Teraz nám povedali Palárikov, že darmo separujeme kánce z cintorína. Oni to nezoberú, lebo tam je parafín a nikto to nechce. Takže to musím dať, aby to... Je to dobré, že sa to separuje, že to ide mimo. Ten kontajner by mal ostať čiste na bioodpad, ale budú to musieť brať komunál. No, je to na vás, nie na vás. Skúsime to zo 14, z 10 až 14, to je to, čo by bolo zmenšie teraz po január? Po 1. január. Čo ponúkneme tým? My musíme... Že zberný dvor, kedy asi bude? Keď nás vyberú zberný dvor, lež sa tie projekty preberú a keď budeme úspešní, tak verejné obstarávanie začne na jeseň a realizácia stavby 2013, kolaudácia júl 2013. Aj v rozpočte som to dával, že až by sa to náhodou trošku posunulo, ale neverím tomu a zase síliť to, aby sme začali v novembri betónovať plochy a v decembri udelia mrazy, tak to už nemá zmysel a skôr to nestane. Toto
jednoducho neodplyvníme. Na ministerstve úradníci si takéto pravidlá nastavili, sú prísne nastavené, sú tvrdo nastavené, preto sa nevyčerpajú eurofondy. Verejné obstarávanie musí byť na verejného obstarávateľa, verejný obstarávateľ začne obstarávať technológiu, začne obstarávať stavbu a potom ešte čo obstarávať. 4 verejné obstarávanie na jedno, obyčajne to vyhrá firma Mamutia, ktorá potom nejaký subdodávateľ to spraví, tí sa nabavila. No. Projekt bol spracovaný dobre, odozdaný úplne. Takže padla vláda, čo zase bude, kedy sa k tomu dostane niekto. Ťažko povedať. Ja viem, že tým občanom treba niečo pomôcť, aby to mali kde dať, ale my im núkame. Veď to, keď treba tie veľkoobjemové kontajnery môžeme dať 3-krát, to je zadarmo. Či na sklo, či na elektroodpad. Dokonca teraz uvažujú, že už školy nebudú môcť papier zbierať. Už aj to bude nebezpečný odpad. Takže bude zberný. Škola si to môže odozdať, akože by mali tie korunky, ale nemali by deti chodiť po ulici a zbierať papier. Ale či to bude, to predvieham už. Proste musí si to jednoducho každý uvedomiť, že sa to nedá. Na druhej strane, samozrejme, rozoberali sa aj tie dane nehnuteľnosti, bytov. Trnavský primátor, Trnava ide zvyšovať o 51%. Keď sa na to pozrieme reálnymi očami, že za trojizbový byt, ako on hovoril na svoju podmienku, platí ročne 15 eur daň a pri 51% zvýšení ho to vyjde 21,50, tak to nie je také nekresťansky zdražené. Mestu to prispeje a bez problémov nám zdražujú plyn, elektriku, neodoberete kilowatt a 4-5 eur je poplatok za hodiny firmám, to je 120 eur ročne na plyn a elektriku. Nad tým sa nikto nepozastaví, ale nad daňou alebo nad tým, čo má aj cen, čo nejde do štátu, nejde nikdy, z čoho my môžeme volať, čo vytvoriť, tak sa nad tým každý pozastaví. Ja viem, že sú tí ľudia zaťažení maximálne, jak sa dá, ale preto sme dane zatiaľ neriešili, ale smete riešiť musíme. Keď bude vytvorený zberný dvor a niekto vysepáruje toľko odpadu, že bude mať smetnú nádobu, ja neviem, raz za 4 roka, samozrejme, že mu nedáme zaplatiť 15 eur. Ale to sa potom odrazí tej evidencii, že donesie tam na vozíku a tam bude evidovať ten zamestnanec, ktorý bude na zbernom dvore, že z tohto domu sem došiel starebný odpad, bioodpad, komunálny, takýto, teda komunálny, to je odpad, papier, plasty. Toto mi sem doniesol, je jasné. A tedy je zaujímavé hovoriť o elektronickom zbere, že mu to odpípne a môžeme mu dať zľavu. Samozrejme. Ale kto je nezodpovedný a nesepáruje nič, pretože je to pohodlné za 10 eur, dať tam všetko, mám 3 smetiaky, tak čo, nech to nosia. Ale tie tony pribúdajú. Nám, všetkým. To je na úkor všetkým. Takže návrh bolo 14, v tomto je 13, je 14, ešte niekto. Môj návrh je 15, ja som predstavil nejakú osvetu, ktorú spravím, pretože dáš do každého domu jedno letáč, prečo zvyšujeme tie poplatky za tie nádoby smetné, že aby tu ľudia vedeli, nielen za to, že sa nám to stihlo zvýšiť, ale za to, že sa prepláca obecný úrad, toľko to preplatil za ten rok, koľko preplatil za odvoz komunálneho odpadu. Aby tu ľudia vedeli, že my sme si to zmysleli, toto prakticky kladie jednu podmienku, že my tu na základe čoho sme to zvýšili, že obecný úrad dopláca na odvoz smeti, aby to vedeli. To sa nejak nepovie. Neplatí čo? Tam máš koľko neplatičov? Koľko je to? Polovička dediny? Nie, polovička dediny, ale je to dosť. Je to dosť a už sa nám to blíži k tým 5 167 eur, takže môžeme pristúpiť k zverejneniu. Tých, čo majú nad 167 eur, môžeme vyvesiť. Už sme sa im vyhrážali, prosili, písali. Daň z nehnuteľnosti nám za rok 2011 21 poplatníkov 301 eur, za rok 2010 89 eur dlžia 11, za rok 2009 29,58 traja.
miestny poplatok za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Tak tu je to presne tiež zaujímavé. Za 2009 317 eur 11 neplatičov, 2010 486 eur 18 neplatičov a za rok 2011 1773 eur 81 poplatníkov, ale z toho 11 tuto majú tu trvalý pobyt, ale sa tu vôbec nezdržujú. Takže im to aj zbytočne posielame, oni to aj nepreberajú, ani to nezaplatia, ani tu netvoria smete, takže takých potom musíme nejak riešiť. No ale toto číslo teraz posielala posledné výzvy ku koncu roku. Je tam veľa takých, čo majú len malý nedoplatok, že pozabudli, alebo že to splácali na splátky na posledný šek. Ale máme tam aj chronických neplatičov. A teraz keď sa pozriete, že mali sme 16 tisíc vybrať, zaplatili sme 24 a ešte 1700 nám nedošlo, takže nám došlo 14, takže koľko doplatíme? Nie 8, doplatíme 10, 300 tisíc korun. Ja sa nebránim tomu, aby sme vytlačili nejaké letáčiky, ale toto tu funguje už odkedy sme začali s tým separovaným zberom, že učme sa a dokedy sa budeme stále učiť. Ja neviem, my sme 4 a nám stačí kľudne jedna smetná nádoba na 2 týždne, niekedy deň ani plná. Kovové obaly donesieme sem do kontajnera, sklo dáme tiež do kontajnera, plasty sa berú, tetrapak sa berie, papier sa dá dať mimo. Zaujímavé je to riešenie, že zaplatia ten paušál a že dostanú aj tie žetóny, hovorím, len to je tak pracné, že to by muselo mať už tiež nejakú elektronickú formu, jak majú napríklad na Máni, že majú taký čiarový kód, že sa to tam zavesí na smetiak a keď už nemajú, tak si prídu kúpiť a pokiaľ za pol roka si nikto nič nekúpi, tak je mu vyrúbená paušálna daň každý druhý týždeň, koľko by teda tých smetiakov bolo za toho pol roka a tomu vyrúbe. Samozrejme aj tam sú neplatiči, tak keď budeme hovoriť o neplatičov, tak to je všade. No, ale... Jednoducho 10 eur nemá nikto na okolí, nie na okolí, ani v kraji, ani v republike. Má 10 eur, takže... A ešte máme nedoplatky za psov, ale to je za rok 2009 13, 28, za rok 2010 0 a za rok 2011 7,47 eur. Tie poplatky za tých psov. A samozrejme s tým, že nevieme, ktorí psi sú ešte nie sú pri vás. Pána Bandu porizol pes, 3 osoby, dali sme si ho predvolať, doniesol veterinárny preukaz, pes je zaočkovaný proti besnote, pes má všetky odčervenia, všetky veci, všetko spĺňa, má 8 mesiacov, není prihlásený, on dá 5000 korún za psa, za bojové plemeno, ale nemá 80 centov teraz do konca roka, ale kvôdnu časť vyplatiť, daň za psa. Tak ja to však doby dopol. A čo s tým neobsom? No nič, teraz je uviazaný, ale ak bude ešte raz behať, ja som tam s policajtami, tak tu prídu a zoberú odstrah a pustia. To je nebezpečné, plemeno a... Nie, pitbull je to, že to je. Dobre, ale odpočili sme, zase sme odpočili, tak to budeme strašne veľo, takže vyjazdite sa k tomu, je to kruté rozhodnutie, možno, že to je väčšina, aj sa na nás zosypala kritika taká, lebo my budeme prví a hlavne ja, Fackovací panák, ale jednoducho musíme to dneska vyriešiť, ten poplatok. Ja som ešte rozmýšľal, lebo to všetko bylo na tom Zindovi. Aj teraz sa tam nahádzane také tunky, že vybrať ich a volať ich vystaviť. Aj tie počítače, aj všetko, čo tam býva, nahádzane. Ja by som to mal... Však práve za to, že to vybrať a takto pred obchod, alebo pred kostol, alebo kde chodia ľudia, že nech vyťaže. Taký sme, to má na dvore poriadok, trávičku, ani len to kompostovisko už nikto a vyhodí to niekde von na obecné. Fľaše sa berú na druhý deň, že tam reco hodí. Áno. Bohužiaľ nám tu tak tie nešťastné tie pondelky, v piatok sa to hlási.
že pozabudnú ľudia a potom keď zbadajú, vyložia už je neskoro a potom to zase nechce mesiac, ale tu je kontajner na plast, na 5 fľaše. Tak už keď to nesiem do cintorína, môže to doniesť aj sem taký, čo zabudú. A nie, on to zanese tam. A vieme pol roka dopredu, on to berie. A vieme pol roka dopredu, keby sa to berie. To možno, že by bolo rozumné ten letáčik, ja by hovoril tu, že napísať tým ľuďom vysvetlenie, prečo sa idete zdražovať. A môže sa tam taký mini kalendárik spraviť s rozpisom presne, kedy sa berú smete, ľudia si to pripnú, a teda nie smete, ale tieto separované zberú. Treba ešte aj nakresliť, to nestačí. Boli také letáčky. Šurany robia také kalendáre, na celý rok robia a tam majú pekne, že kedy sa čo, ktorý deň, čo sa separuje presne, kedy sa to zbiera. Opak, nepočuje každý ten rozhlas. Dá sa celý rok riešiť takýmto spôsobom, keď sú neni viazaní na dran. Oni mi nedajú viacej ako na pol roka. Oni si to tak zbierajú sami, majú zbierané dvory, aj palárikovo. My by sme mohli aj nejakú tú korunku získať, ak bola, kedy sme dostali za tie plasty. Ale my by sme to museli pozbierať na určité miesto, oni prídu tu len tam zobrať. Oni nezbierajú po obci. A keď nemáme zberný dvor, tak to nemôžeme robiť, lebo by sme skončili aj právnica Denisa Cibulka a starosta je na pranieri, lebo to zbiera voľaké staré slípke. Údajne sú tam množia potkany. Keď tam bolo obilie, tak mňa teraz plastový fľaš. A to som zase odločil. Vráťme sa k veci. Sumu. Poďme schváliť sumu a potom teda, že či teda označíme tie smetné nádoby. Nejakou nálepkou, alebo označím takým. Treba to označiť. Tak, jak sa hovorí. Pier, koľko kto má, nie je, že 2-3 smetiaky vyložia. Je tam kraja, kde sú. Jasne povedať, že do 4 má jeden smetiak, na 4 osoby má 12 smetiak. Však ale povedané to bolo. 5, 6, 7, 8 sú 2, 8, 3. Lebo má 3 doma. Smetiak nepozná, smetiak nepozná, že keď sú vyložené, tak on to vysype, však to je samozrejme. Vieš, ako im rovať, keď sa takto vyložiť. Dostal si starý si odnesol a dostal si hrôz. Teraz si nechal aj starý, aj nový, ešte ďalší si kúpi. A potom ty sa zúbili, že toľko smetí máme. Není problém, ja by som tomu plagátu ešte aj dopísal, lebo presne pred rokom som mal telefonáty, že nevysýpali mi smetiaky a ja neviem. A keď sa tam ideme pozrieť, že minus 20 a vykotená polievka do smetiaku, alebo použité plienky do staršieho občana má doma a potom to prímezne o smetiak, tak samozrejme, že ten smetiak sa nebude vrábať ten smetnej nádobe, ani to není povinný robiť, aby to nejako, a keď s tým bude trieskať o ten auťák, tak ho rozbije. Takže je zaujímavé, že každému sa páči ten normálny smetiak na kolečka, kúpiť si jeden balík tých veľkých vriec 120 litrových a je bez problému. To musí vypadnúť, keď tam aj čo naliec, lebo to neprimrzne od tú stenu. Treba takto aj poučiť ľudí. Môžeme spracovať. Plaga, není problém, len schválme si. Takže, tu bolo v návrhu 13, inžinier Rivázovi 14. Má ešte niekto iný návrh? Ideme o 150 korun hore. Keď sme išli zo 100 korun na 300, na 10 eur, sme išli o 200 korun. Mali sme to riešiť už minulé volebné obdobie a stále každý rok, keď sme o euro zdvíhali, tak to není také bolesti. Keby si na to ideal odnoziť. Môžeme 14, uvidíme, čo to spraví tento rok a potom to budeme na rok buď zdražovať, alebo uvidíme, čo bude s tým zbetným dvorom, ja neviem. Ale napriek tomu, keď bude 14, aj tak bude vôbec doplácať. Bude doplácať a ešte hovorím, že ide teraz, Brantner bude fakturovať viacej. Takže ešte tá suma bude vyššia. Takže ani to vlastne neupraví. Môže sa to potom posledný rok zvyšiť. Je to veľký schod z 10. Čo
Delano 365, koľko je to na deň? Ja tiež... To je na tom, že keď nezaplatí elektriku, tak nám nezaplatí smetiarčku. Dobre, ale sme aj možno nejaký viac takých, ktorí žiadajú to OBS, ktorý je tam napísané, že môžu žiadať, ale to by bude odpustené na poplatky vlastne. Ak tu nemajú, tak teraz si teda veľmi pobytu majú, ale pracujú pozdrav na hraničí. Neviem, koľko takých vôbec žiadajú počas. Alebo na tom žiadajú, to sa rieši potvrdením s tým, že má zaplatené smetenie kde inde. To neznamená, že on je na internáte a že nerobí smet. Napríklad na druhej strane je tu taká situácia, jak Bartošek. Platia doma smete a je to rodinná firma a platia ako podnikateľi smete. Robia dvakrát toľko smete. Oni si svoje papiere a všetko za svoje náklady. Ja mám problém za 2 týždne naplniť plačiarný smete. Ja nemám čo dávať. Čiže je to úplne jasné, že nie je to dokonalé, ale ktorý zákon? Ona ten platobný výmer musí vystaviť na počet, na trvalý pobyt. Máme tu bezdomovcov na čísle 0, ktorí sa odsťahovali z Ohaja, predali napríklad bytovka, sa predala, odsťahovali sa, neodhlásili sa z trvalého pobytu, nový majiteľ ich dal vysťahovať na číslo 0. Nie je tu, neži. Ona má vystavovať platobný výmer na bezdomovca čísla 0, ktorý tu fyzicky ani nie je. A vymáhne to. Takže potom som hovoril, že aj toto sa dá, že 11 máme takých, čo sa tu nezdržáva, a to zase budete musieť zrušiť, teda dať im tú výnimku, že nemusia to zaplatiť. Ale to sa musí každý rok zopakovať, lebo každý rok ona im musí ten platobný podľa zákona vystaviť. A keď, ja si neviem predstaviť, keby prešlo ešte to, čo navrhovali naši zákonodárci, že všetko zlúčiť do jednej dani, z platnej, jedným, nie platobný výmer, ale rozhodnutie, ktoré nadobudne po 15 dní právoplatnosť a zaplatí naraz. Komunál, daň za psa, daň za ubytu, ja neviem, všetko proste dokopy. Takže. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sme zdvihli poplatok na rok na občana na 14 eur. Kto je za? Aj, že sa vám ťažko dýcha. Kto je proti? Zdržal sa. Koľko sa zdržali? Dvaja. Takže 7 za. Nikto proti, alebo ja sa zdržal.